My sme ako zdravotníci zvyknutí, že tí pacienti naši chodia v rôznych stavoch a že my ako keby nie vždycky, aj najmä hlavne v tej akutnej medicíne riešime to, že prišiel v obleku od známeho dizajnéra, pretože tí ľudia chodia, no tak keď prídem so zlomenou nohou, tak prídem v nejakých šušťákoch a prídem v takej papuči, do ktorej sa mi tá zlomená noha vopchne. Nebudem riešiť, že či mám také tenisky alebo hen také. Že my sme na to troška prispôsobení, ale čo je dôležité, že väčšinou laik alebo bežný človek v bežnej populácii si môže myslieť, že hen to je opitý človek alebo je bezdomovec, tomu nepomôžem. No áno, ja som sa totiž to snažila si nejaké výskumy vždycky, vieš, lebo ja sa chystám na tieto podcasty. Čo robíš? Áno. Neverím. Takže ja som sa snažila nájsť nejaké výskumy, ktoré nám... No, tu na nich nemám. Nachystaná. Že, či máme nejaké výskumy, že ktorí ľudia majú väčšiu pravdepodobnosť, že budú treba zresuscitovaní okolo idúcimi a tak. A ono vlastne, väčšina tých výskumov má nejaký všeobecný úvod, kde je zhrnuté nejaké poznanie, ktoré už máme. A ono sa tam opakovane skloňovalo to, že my vlastne posudzujeme akoby toho človeka podľa toho, aký má appearance, čiže ako sa javí, výzor a chovanie. Hej? A teraz všeobecne platí, že keď je slušne oblečený alebo v drahom oblečený, pravdepodobne patrí do vyššej sociálnej skupiny a to vlastne toto rozlišovanie na tie sociálne vrstvy my máme zakorenené ešte z doby, neviem, pramennej. Pramenná, obľúbená doba. Doba pramenná. Čiže to bude niekde medzi pravekom a kamennou. Kde keď niekto mal, ja neviem, asi roh mamuta na krku, tak bol asi vyšší, ja neviem. Ale proste vždycky sme sa kastovali. No. Hej? A vlastne podľa oblečenia a podľa toho, ako ten človek rozpráva, akú používa slovnú zásobu, ho vieš zhruba odhadnúť, že do akej skupiny patrí. No a to práve potom vedie k tomu, či je alebo nie je ochota mu pomôcť. Hej? Keď napríklad resuscitácie vo výskumoch hovoria, že pokiaľ máš oblečenie zanedbané, špinavé, deravé a si sám zanedbaný, zarastený, dlhé vlasy, masné vlasy, špinavý, tak ťa zaradia do nízkej sociálnej skupiny alebo tej kasty väčšina populácie a pravdepodobnosť, že získaš alebo že dostaneš adekvátnu prvú pomoc je nižšia. Lebo pravdepodobne tým, že ťa zakastujú, ťa aj odhadnú, že si určite opitý alebo niečo. Hej? To tak funguje. A zase, keď niekto príde na urgent v motýliku a v saku a s kufríkom, tak inak ho vnímaš, ako keď tam príde niekto naozaj dožutý. Hej? No lenže, a toto platí hlavne vo všeobecnej populácii, hlavne v zmysle prvej pomoci a poskytovania nejakej resuscitácie okolo stojacimi svedkami nejakej udalosti. No lenže to je strašne skreslený pohľad, pretože neviem, či si skúšal niekedy krvácať do brucha, alebo či si skúšal niekedy byť vytiahnutý z vraku auta na autonehode, ale garantujem ti, že nebudeš nažehlený a s motýlikom a s nejakou strašne drahou značkou kufrika v ruke. Hej? Ani voľná nebude? Budeš pravdepodobne krvavý, dobitý, kľudne dozvracaný, pomočený, všetko. Hej, obliatý nejakým olejom, vykydnutý v hline, hej, že budeš úplne... A tam akoby nemôže rozhodovať to, ako vyzeráš v poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Čiže na záchranke to najlepšie vidno, tam je to jedno, hej. Aj tam, keď prichádzaš k niekomu, kto vyzerá ako bezdomovec, tak už je tam skreslené. Je to skreslené. Len tam ide o to si to uvedomiť. Áno, jednak to je skreslené z hľadiska toho, že lebo my sme naučení fungovať podľa algoritmov. A ja keď napríklad už, lebo nie vždycky, lebo sa to berie tak, že zdravotník je ten, ktorý proste povie, to je bezdomovec a vybavené. No to nie. Ale my to máme inak. My to máme nastavené tak, že keď aj ja si pomyslím, že je to bezdomovec, tak automaticky mne ide ako keby v hlave iná diagnostická štruktúra. Tak. Že my sme naučení proste, že tu môže byť alkohol, tu môže byť drogy. Presne a my to robíme z tohto dôvodu. Áno, to je to skreslenie, ale to skreslenie môže byť aj pozitívne, aj negatívne. Hej? Že ty vlastne akoby, lebo pre nás je dôležité vedieť aj to okolie. Napríklad, keď chceš vyhodnotiť nejakú intoxikáciu, tak pozrieš okolo seba, vidíš tam nedopité, ja neviem, čučo, hej, tak ako typuješ, že... Staršie? A kostné? Ako tebe... Skôr zber. Že typuješ, že... Ja ho zabijem, normálne. Počkajte, násilí sme mali už. Trestný čin istot, to je nebezpečné vyhrážanie. Nemôžem nič. Tu sa človek nemôže. Som svedkov. Prepáčte.
to bude vyzerať ako nehoda, určite. Zase budeme nejaký čas vysielať cez telemost. Že budeš takom modrom. Ale takto nebudem mať mikrofón, lebo takto také oriešky. No, takže to skreslenie je aj užitočné, ale nemusí byť užitočné. Ono ťa môže úplne zviesť z cesty, hej. No, ale to som chcela povedať, že nie každý, kto ide po ulici, vyzerajúc, že tieto tepláky vytiahol z koša, že je akoby, že ho tam treba zakastovať, hej, lebo ty keď sa zle cítiš, tak nebudeš vyzerať dobre, hej. A my sme na to ako zdravotníci zvyknutí, že je úplne jedno, kto to je. Proste my máme nejaké algoritmy na nejakú diferenciálnu diagnostiku, na nejakú základnú stabilizáciu vitálnych funkcií. Ale štúdie hovoria, že naozaj to oblečenie rozhoduje o tom, ako zareagujú laici. Je výskum, ktorý hovorí, že ak si obézny muž, tak je najväčšia pravdepodobnosť, že dostaneš adekvátnu liečbu bolesti. Ak si chudý muž, tak nedostaneš adekvátnu liečbu bolesti v porovnaní s obézným. Že obézny dostane akoby, podľa mňa prepočítavajú dávku na vyššiu hmotnosť a tým pádom akoby chudých mužov poddávkovávajú, si myslím, to je moja extrapolácia z toho, hej. Tam výskum končí iba konštatovaním, že obézní muži majú najväčšiu pravdepodobnosť, že získajú adekvátnu liečbu bolesti na urgentnom príjme v porovnaní s chudými mužmi. A už je to opačne. Obézna žena má najmenšiu šancu, že dostane adekvátnu liečbu bolesti v porovnaní so všetkými ostatnými. A je to iba o tom, ako vyzeráš. A to je to, čo sa v tej praxi, ako medicínskej, profesionálnej, učí, aspoň čiastočne, že proste my by sme mali tú našu prácu si vedieť obhájiť, aby to nebolo to intuitívne. Preto sú tam tie postupy, ako konať, ktoré majú samozrejme svoje limity a veľakrát sa to objaví najmä v tej komunikácii, že niektoré veci nám zase unikajú, ale v zásade my sme naučení, že proste takto by som mal postupovať, takto konám. Zároveň by som si mal byť aj vedomý toho, že väčšinou fakt, mne sa to napríklad nestalo, že by som, aspoň si teda nie som vedomý toho, že by sa mi to stalo, že by sme v medicíne niečo robili kvôli tomu, že toto je žena, toto je chlap. Proste to nie, ale zase v tej psychoterapii to vidno, alebo v tom primárnom kontakte. To sa napríklad môže týkať zdravotníkov typu pohotovosť, kde nie všetky tie stavy sú urgentné, hej? Že už automaticky tam k tomu skresleniu môže dôjsť. To je ako keby ty si išla niekde zo záhradky a prídeš proste oblečená nejako a prídeš na pohotovosť, tak už automaticky ťa môžu zatriediť do nejakej kategórie a už len tá komunikácia môže byť iná. Myslím si, že tá kvalita zdravotnej starostlivosti by taká odlišná byť nemala, ale už len ten dojem, aký z toho zdravotníckeho zariadenia máš na základe toho, aký si oblečený, ako vystupuješ, môže byť iný. A v zásade akože väčšina našej klientely, pacientov popisuje a dokáže hodnotiť nie kvalitu zdravotnej starostlivosti, ale kvalitu komunikácie a kvalitu toho kontaktu s tým zariadením. A na základe toho on hovorí, toto je dobrá nemocnica, toto je dobrý doktor, toto je zlá sestra. Ona nevie, že tam ten sonoprístroj stojí ťažké prachy a že toto je najlepší tunak v okrese a že on má toľko papierov, keď sa na mňa ani nepozrie a so mnou nekomunikuje. OK. My napríklad ešte v tých súťažiach, myslím si, že v tom urgente je to celko vymakané, pretože tie súťaže, aj my keď sme robili súťaže pre deti v prvej pomoci, tak my sme si akože zgustli na tom, že my sme skombinovali niečo, čo proste vyzerá ako úžasné niečo a just to je niečo iné. Príklad, napríklad spravíš, že vyzerá človek, že je opitý, ešte pred barom just veda stoja opití ľudia a nakoniec má nízky cukor. Hej? Že my sa s tým hráme a my učíme tých našich medikov a aj tých ľudí, ktorí sme učili prvú pomoc, že nie je všetko, čo tak vyzerá, tak v skutočnosti je. Tiežto, ale v tej bežnej populácii, keď sa niečo takéto stane, tak ako keby, koľkokrát ste o tom počuli, že takto rozmýšľame? To je práve to... Rovno ťa zaškatulkuje niekto do nejakej skupiny, hej, že to je to, čo sme hovorili, že či máš pocit bezpečia v tomto svete na základe toho, že ty si povieš, že určite mne by sa to nestalo, lebo on si to vyprovokoval. A to isté je toto, hej, že nejaký dočúraný, dožužlaný človek sa motá po ulici, hej, tak je to ponižujúce. Stráca akoby ten človek, pre ňoho je to ponižujúce a stráca akoby tú ľudskú dôstojnosť kvôli chorobe. Povedzme, že je chorý, hej, a snaží sa dostať do nemocnice. A teraz tí ľudia okolo už len akoby z toho hnusu, ktorý vidia, oni sa z toho proste vyčlenia tým, že on je určite opitý, alebo to nejaký feťák, alebo bezdomovec. On nedokáže pripustiť, že jemu sa to môže stať tiež, keď bude mať zápal plus 40 teploty a žije sám a snaží sa dostať do nemocnice a zobere si v posledných silách nejakú bundu a niečo a proste sa stane niečo, že spadne a je zašpinený alebo niečo a ostatní ho odsúdia, že akoby stále to je to odosobnenie sa od toho, že vlastne to sa môže stať hocikomu. A
A to súdiť niekoho, že ty si určite ožran a tomu nepomôžem, rovná sa, že sa to môže to isté stať tebe. To my vieme, že takto náš mozog funguje, pretože my keby sme reálne si uvedomovali všetky podnety, ktoré k nám chodia a sami ich pracne vyhodnocovali, tých neviem koľko miliónov podnetov každú sekundu od toho, ako sedím, ako dýcham, aké tu je teplo, aké tu je svetlo, čo tento mikrofón, proste to je, že brutál veľa informácií, ktoré dostávame. A ten mozog je nastavený tak, aby šetril energiu a zároveň ako keby vedel jednať. Lebo keď oproti mne beží tiger a ja začnem 2 labky, úško, vieš, že proste mŕtev informácií. Nebude to zajačik. Hej, jakým by som to vyhodnotil, alebo keď chytím panvicu, ktorá je teplá, dám tam ruku a asi to páli. Začína to páliť. Páli to. Naozaj to páli. A čo táto stena? Vieš, že keby reálne ten mozog riešil všetko, čo v tom momente dostane, tak sme mŕtvi. Hneď. Na šupu. Ako ja chápem, ale my sme v nejakej rozvinutej spoločnosti, v ktorej akože sa snažíme tváriť, že sme racionálne bytosti. Byť nie sme. Snažíme sa tváriť, áno. No, tak ale niektoré veci si máš čas, akoby prehodnotiť. Základ je to, že toto je základné nastavenie nášho mozgu. Náš mozog proste funguje v skratkách, v rituáloch, v tých veciach, ktoré je naučený, pretože to je tak výhodné, hej? Preto sme sa vyvinuli do tejto formy, v akej sme. Chvála Bohu. Úžasné. No, krásne. Zároveň to je, čo sa volá, že reflektovaná práca, alebo odborná práca. Tá odborná práca nie je na základe toho, že ja proste mám 1000 titulov, ale je práve význačná tým, že dokážem sledovať to, čo sa deje u iného človeka a zároveň sledovať to, čo sa deje u mňa. Že ja si tú myšlienku uvedomím, že aha, mne prišlo, že to je bezďak isto. Lebo tá myšlienka tam príde. Na 99,9% ti to automatické kvázi odsúdenie proste príde. Len rozdiel je ten, že či na základe tejto automatickej myšlienky konám, alebo si ju uvedomím a zastavím sa v tom konaní. A príde korekcia. Príde korekcia. Už toho racionálneho mozgu. Ten je taký pomalší niekedy, no. Tak u nás napríklad je to spojenie, že miecha ústa rýchlejšie ako proste... U mňa jednoznačne, ja som prototyp. Že potom vlastne po 15 minútach, čo to zo mňa vyšlo? No, a toto máme všetci v nejakej miere. A fakt základ je to si to uvedomiť, že áno, môže to byť niekto opitý, áno, môže to byť nejaký bezdomovec, ale zároveň nemusí. Hej? A mal by som to nejako overiť.